kamošovi som poslal vírus, on teda zaplakado, ona to štrabal, ona tyšte poslal som mu programka, spustil som mu a on mi pekne zaplakal, ale ja som ho obdaril, on bol šťastný, poslal som mu dobrú hru, on bol šťastný, on sa zahral, povedal FPS-ka dobre, grafika dobrá, spokojný, poslal som mu dobrý program, celkom bol potešený, akože spokojný, nie, ale tak aj dobrú hru som poslal, hej, tak aj výračík môže byť, ale môže byť aj hra, alebo výračík, alebo dobrý programka, sú 3, hra, vírus, programka, ale zaplakado, zaštrabali, zaplakal, bol spokojný, v strede je spokojný, no, ako to bolo, poviem si to takto, na ľavo, ne, dole, hore zaplakal, na ľavo, spokojný, v strede je celkom pohodička, hej, ale dobre, celkom spokojný, hej, stred, hore, dole, ako správne som povedal, hej, takže dá sa to pohoda, spokojne, hej, akurát sa napapám papaničku, teraz som spokojný, štrabále, ja som zlatý chlapec, ono, a ja viem spievať pekne, hej, ale som spokojný, som šikovný a tiež nie som, ale ja som spokojný ako ostatní všetci. Aj my som spokojný, ja som niečo, ja rád urobím, obdarím, som dobrý chlapec, ja vás všetkých ľúbim, ja som spokojný. Čo by som povedal? Že som zlatý chlapec, to je dobré. Šikovný som, celkom múdry, rád pomôžem, rád urobím radosť, rád niečo vymyslím, rád niečo opravím. Rád niečo pokazím, ale aj opravím. Spokojný, takže spokojný, nespokojný, v strede, tak v strede je to tak vyrovnaný, hej, že vyrovnaný, no ja som vyrovnaný, spokojný, nespokojný. Je to pravda, že? No, je. Ja som spravil správnu vec. Takú dám zábavu na dobrú. Aj všetko je spokojné, každý je dobrý a ja som dobrý tiež, aj všetci sme dobrí, ale tak dobre som urobil radosť, aj tak pomôžem rád, opravím, vymyslím, prerobím, uspokojím, neuspokojím, takže je to vyrovnané, hej, super, takže zúpa, dobre, súpa, jasno, že to je zúplinkové, hej. Starší génius. Super, hej. Ale keď vidie Andrejko, všetci, ale všetci sú spokojní, ja som aj Dominko, aj Mominka, aj všetci. Andrejko, potom super, Momko, všetci sme spokojní, ale aj viac. Aj Púvol. Všetko je super, hej. No. Enko, Benko, Zupinka. Kto by nebol šťastný však? Všetci sme spokojní, čo by nie? Však spokojní sme všetci, nie? To je najlepšie. Všetci sme spokojní, čo by nie? Áno, však Zúpinka, Zúpinečka, no ja som. My sme všetci spokojní. Áno, však hej, nie je správne, nie je nesprávne, je správne, je to Zúpinka, ďakujem.